Jakie bezdomowe zjechał. Ja się sprykiem. Asi budeme čo najtichšie. Ešte poďme rozumieť. O, toto vyzerá Poď. dosť nebezpečného charakteru. Tak ty by som asi nešiel. Ja by som nešiel, lebo to je dosť nebezpečné. A to nemôže náhodou padnúť práve keď sme tu my. Ale my sme museli urobiť tak, Ale potrebuje, aby to proste pohodové, že hlavne keď tu žijú nejakí bezdomovci, tak asi to tu nie Však nie je to akože nejaké krytké, toto takto by sa vyzerá strašne, ale nebezpečne. Prebehne tak chvíľa. To vyzerá akože dosť nebezpečne. O, tam je voda. Schody, schody. Prečo to tu nikoho nevieme, ale my sme nejaké Tu je straž. Poďme sa tu. To je do streche. Fuj, to je... To sú školské one veci. Ty kokos. To asi není taký starý, ne? Tu asi nič nie je. To je skôr. Nie je to kamera. Však áno. A farba. Oh shit, tam sú ľudia. Ale vy... Nie, niekde. Okno v mne tiše, počkaj. Nezaujímavé. Sprejovou ťahelový smrad, ja taký ne. Wow, ty kokos, myslím, že toto je naša škola. Koľko je takto rozdovaná a bez takýto prístup na to zvolené. To je hlavne dosť prístupné. Však je. Každopádne tu nejaký, To si nesprej. tak nejaký gangster tu je. Bože, tu nie sme sami. Ty na dneska začne. Ale to si sprej, tak na to prišlo. Však ja viem. Ale ty kokos, ale to je dosť malé. To je ešte pokoľa. Teraz ti uvidím, že A jak sme boli, tam stojí týpek nejaký. Už mám si byli s tým, ale... Mám takú púdu. Aby nás nevidel radšej.
Ježiš. Myslím, že fakt to nie. Tak by som nešiel. To je to obydlie asi. Tam je to rozpadnuté zase. Ne, poďme tam. To nie je tako. Ne, nechodaj sa to zažúriť. Hej, víš, jak je to tam rozpadnuté? Není, to je úplne v pohode. Tak víte. Je to soko bolí to pomáha. Prasky, než pojďte. Či během toto, tak to celé zrazu dropne. Ale dost pěkné město. Myslím. Tomu. Je. O, tak tam najdem. Víš, to je Trandrely? Ano. Ten vyzerá, že tam to nedrží zóně. To nevím ukazovat, máme toto video. Kdyby si měl za sebou vidět, no. A to je Někdy vidím, že to... Nie. No tak to nie robí žiadny zvuk. Také soft, že to je to robí, že bám. Áno, hej. skoro dá to, že to poruší sa ty konstory, vydala v kutě, nebo prostě. Furt to taký záhadný, chce to. Ještě vyšší? Ještě už se nechybí, Čekal právě, že tam je No a to dost stálo za to. Projít s tím oknem. Že vyšli jen tady, ale? No. To nevyzerá moc příjemně. Je to moc príjemné. Je tam prostě dřevě na tom. Tam jsem fakt nechcel stát na tom dřeve. Tam bylo to obydlí, v kterém jsme byli. Jdu ještě vyšší, to jsou ještě 2 poschodě. No to vyzerá dosť prehnito. Neprečo, Sú to ty drevené trámy. OK. A podľa mňa aj toto také je v tých No drevených. tak jasné. Ale nie, lebo vidíš, že nad nami je to takéto, takže tak je to aj pod nami. Aha, to sú železné. Hej. Tak som celkom dosvetný. A tie miesta sú tam držia na tom drevnom. Vtočík. Dobre, poďme na druhú stranu. Hej. No toto je prekopávané času. To je tak si verujeme. OK. Tak tu asi vysunieš. Kam chceš ísť? Tam boli ľudské krv. Áno, boli. Fakt.
No to bol nejaký grafiter, ne? Takže asi keď tam bol aceton cítiť. To bol sprayer, podľa mňa nejaký. No to bol určite spray, reálne. Nemohol to byť nejaký blízek. Tam bol cítiť aceton. Si to viem, poďme tam ešte. Čo by? Myslím, že ťa nejaký spray random zmlátil? Nie, Hej? nie vražu. Čo sa volajme? Štobrí. Je tam. Poď, ideme tam ešte. Poďme, ideme ešte? Podľa mňa aj my ho stresujeme. Musí byť nejaké vraj, prečo tam bol cítiť aceton. To je čo? To je nejaký tiež grafiter? Ale to nejaký na zákazku. No, poďme tam. Už 19 minút. Čau. To posledná tým kokos. Boli posratí. Dobre, tak. Tak je to v pôde. Tak je to v pohode, no. Tak povieš. Tak chill, no. Tak je to celkom dobrý pocit už miesta. Dreva a na tom sú tehly. Pozerám, to sú nejaké To zase. najlepšie mieste. Ani tam nikto není. Takže... Aha, kam sa tam dá ísť? To sa nemá to sa, že teraz hneď pôjde. To je sprehnité. Wow. To by sme boli tu hore. Oh shit, ty kokos. Dosra. Akože... Úplne jumpscare. Na tých telách sa dá celkom sem pobrať. Ja sa to už cítim strašne nebezpečne. Tak reálne na tých telách sa dá, to je dobre zvidieť. Už je spadnutý strop. Sašo, pozri. To strašne prezradíme. Pravda, nejde vidno, že... Neviem. To je cesta, akoby... O tomto. Čo? Že keby mama vedela o tomto. Ale